Takže čaute, moje meno je Eva a dnes pri dnešnom videu bude neviem čo, ale asi zase vám niečo poviem nového. Prepáčte, že neboli videa, ale moc som na to nemala náladu. Dobre, môžeme sa akurát tak vrhnúť na to. No, takže minula som vám vravela že Evka a Betka už nebude, minula som sa. Bude, ale na inom kanále. Teraz to vydávam na mojom, lebo som Evka a tak. Takže môžete čakať aj niektoré videá s Betkou, takže nekašlite na Evka a Betka, ale furt to pozerajte, takže tak. No a teraz som vám chcela povedať iba toto a dúfam, že sa nehnevate toľko, že nebolo vôbec video, ale každý youtuber nemá nejakú náladu, aby to natočil a tak. No, toto som vám iba chcela povedať, nič iné a tak, dobre, tak sa čaute, majte sa.